Môžeme pomaly. Trošku pridať. Ale jemnočko, veľmi jemno. Vlastne sú naftové motory a oni sú skôr na takú hru. Tam to zatočiť. A tu nám počkáme na tohto. Kým si ide dole. Dostaneme. Treba držať tú brzdu, alebo dať neutrál. Alebo pečku, ešte lepšie. Prídeme až na hranu toho kopca. On išiel pekne preč, uvoľnil nám. A na hrane kopca zastať. Treba sa prepne tam ten úplne zastať, brzda. Tuto sa takto navolí jednička, hej? Takto je 1, 2, 3, 4, 5. Alebo ideme z jedničky a iba pridržíme a dá Bčko vlastne by mal dať. Nedáva. Tak na druhej strane, jasne. Tak má asi automatické Bčko. Tak dáme 1. Pomaly pustíme brzdu a ideme za kopcom. A už podľa možnosti pribrzdujeme si. Výborné.